Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Televízia ZVTV. Sledujete ZVTV, reláciu Dialógy a mojím dnešným hostom je Roman Michelko, vítaj v štúdiu. Ďakujem za pozvanie. Tak dlho sme sa nevideli, ty by si mal nejak každý mesiac v podstate zanalyzovať, čo sa deje. Tak možno, že si dáme aj dva mesiace, uvidíme, ale mesiac a pol, 6 týždňov. Asi. Posledné dni sú tak veľmi hektické, že skúsme ísť na tie posledné dni. Vznikli nám demokrati, Remišová vyhlásila. To sme nestihli demokratov. Dobre, tak to je pekná. To sme nestihli. Hovorili sme už predtým o chránenej dielni pre poškodených, lebo to je taký dlhší narratív. Takže áno, v podstate, prečo sa to stalo, tak Miro Kolár chtiac za každú cenu prežiť, čiže on ako v podstate politická molekula sa spojil najprv s Mikim Dzurindom. A z toho bolo tak 1,6 až 2, takže z molekulu vznikla makromolekula. Ale na to, aby sa dostal do parlamentu, treba aspoň plankton. Tak chápal teraz, že čo ďalej. A potom začal hovoriť, že on vlastne rokuje s ačkovými politikmi. Tak to mi ustrelilo dekel, že toto sú ačkoví politici. Tak som si povedal, že kto to je. Tak samozrejme hrabľozubý Edko, plus že mega sympaťak Naď. A potom celá tá ďalšia skvádra, hej, akože domovník Údaj, hej, teda eštebácky káder. Myslím si, že kto si jeho dá na kandidátku, už lepšiu vec, lepší terč si neviem predstaviť. Ale vidíš, že vždy sa udrží. To neviem, či sa udrží. Ja si myslím, že teraz už nemusí. A akože zmena zdola, to bol úplný vždy výbuch. Hovorím, ako jedinú dobrú vec, ktorú robil, je, že odpálil pani Magdu jednotku sprostosti a vyhral to vtedy vtáčnik. Hej, to je jediný jeho pozitívum. A potom bol vždycky len cudzopásnik a parazit na olajne. No, potom sú tam tí dvaja, že Hirman a Káčer. Káčer to je najdiplomatickejší minister. Takého sme ešte nemali. Takže ten, tuším, že nejaké ukrajinské, že s chujom, alebo také niečo píše po Facebookoch, samozrejme nadáva ľuďom, ani nie, že do opíc a goril, ale že teda sú hamba a že sú svoloč a podobné veci. Takže v tomto je veľmi zaujímavý minister. No, potom je tam Červená panda Čekovský, to je najneschopnejší moderátor RTVS od Marie Terezy. Ja viem, že za Marie Terezy nebola, ale keby aj bola, tak horšieho nemajú. Takže jeho vyťahne. Červená panda, to si kde by myslel? Červená panda je úplne že virálne, ikonické v podstate video, keď išiel do zoo a robil taký ťažko intelektuálny príspevok o Červenej pande. Problém je, že Červenú pandu nikdy nebolo vidieť. On stále hovoril, potom ju nejak nehľadal, potom vypiskoval, koktal, strašne sa z neho strašne. No, to si pozri, to je asi ako tu kabel, tam kabel. To je úplne že ťažký virál. Takú koncentrovanú neschopnosť, normálne kolegovia sa smiali, púkali, jednoducho esencia, kvintesencia neschopnosti. To je niečo tak tupé, že toto tu, nie ako je naozaj jediný v tom parlamente. Vieš čo, to je jasné, ale v televízii takéto niečo ešte nemali. A ja si myslím, že naozaj, keby mali že kvóty pre poškodených, tak on úplne to totálne urobí. Hej? Ale samozrejme, keď niekto fatálne zlíha v všetkých svojich profesných pozíciách,
tak je ideálnym kandidátom do OĽaNO. Hej? To je výborné. Naozaj... To je... Máš klub... aj našu ligu nejaký taký pohľad? Vieš, normálne sa volí, že OĽaNO je akože klub menzy. Nazvime to tak. Hej, to, čo tam máš, však taká tabak to je tiež. Otvorí ústa. Pokiaľ neotvorí ústa, ešte to nemá stratené. Ale dobre, v poriadku. Problém je, že si to neuvedomuje. Pekná je, ale hovorím, ako keby bola nemá, úplne že iná. Tam by bola inak poškodená, ale nebolo by vedieť, to je druhé poškodenie. No, a teraz... Ty máš zábavný život, keď si to tak večer sleduješ, vieš, akože pozeráš na tej obrazovke a že áno. Panda a chránená dielňa. Áno. Chránenú dielňu si vysvetlil. No tak ľudia troška čo vedia, že čo je to chránená dielňa, to sú takí, ktorí sú inde nezamestnateľní. Dielňa, áno, a v podstate toto robí Edko Heger, hej, takže on inak celkom sa na to hodí, on je tiež taký dosť poškodený, ale on to stále nevie. Napríklad on nevie o tom, že keď mu hrozí okolo obrovské prepady z fondu obnovy a že má menšinovú vládu, on má také dosť pomalšie vedenie, že napríklad musí sedieť s klubmi, aj s opozičnými, vysvetľovať, dávať kompromisy a riešiť to, že OK, čo vám vadí na tomto zákone? Aha, tento odsek, dobre, tak pôjde preč, ako by ste chceli. Ide o peniaze a nie, akože pustí veci a potom sa čuduje také myšacie očička a pozera, aha, a mne to neprešli a to budeme 1,9 miliardy. A kto je za tom? Aha, opozícia, lebo Fico. Akože toto mu, akože niekto... Počkaj, no, toto už ani vtipné nie. Toto už ani vtipné. Dosť šialené. Toto je tristná realita. Takže v tomto zmysle... No a potom ešte v tej skvádre, lebo však ako nejaký šestančík sa tam pohyboval, hej, takže najmladší štátny tajomník, ktorý je známy tým, že sa vždycky v slipách akože natáča. Tiež nejaká úchylka. Oni sú nielen mentálne zaostali, momentálne zaostali, tak aby som povedal. Klasika, ale oni sú aj nejak inak vyšinutí, ale normálny človek nemôže ísť do tohto. No a mne je fajn, že z informácií, potom ešte s Duom Žitňanská a tento politický lubrikant Šeliga sa ešte Šeliga, rokuje. Šeliga, to som sa ťa pýtala, že ako jeho voláš. No jeho, politický lubrikant, to je akože najlepšie, akože slizkejšieho človeka, neviem, to je taký klský ako úhor, naozaj to lubrikantom poonačený, no dobre. Čo je podstatné, oni chcú, že OK, že pôjdeme do vášho výťahu, ale jednoducho musíte nám odpaliť nám Veronu. A teda teraz premenovala strana, neviem teda, aký to má zmysel, ale však v poriadku. Jabločkárka strašne by chcela ísť, len nikto ju nechce. Čiže Nicholsonova, keby náhodou niekto nevedel, jasne. Ale to majú tak v tých bielých košeliach a tak akože úplne sekta, hej, niekde videla. Niekto jej povedal, áno, jablčka dáva, lebo že marketing. No a potom sú tam také, že normálne, že fosílne, že politickí zombici vyťahujú sa z podzemia, tak jedna z nich je... že Markovič, ale nie je Milan, ale ten iný. A to ale je taký, Milan sa snaží zase to už je už dosť chytrý, nechutná. Lebo to nevychádza. Ne. A dúfam, že aj nevidí. Ale to je taký, že bol niekedy strašne dávno poslanec SDKU, tak je ústredný tajomník. No a potom ešte je tam Cocherová, čo ma prejavila, že z korporátu to je tá, ktorá robila plesy v opere a tak. Tak tá chce byť tiež podpredsednička. No a potom ešte, samozrejme, ten plankton z spolu, to znamená okrem Mira Kolára, sú ešte Letanovská. To je podpredsednička, potom je Nechala, ktorý bol najväčší kritik diletantizmu tejto vlády. A teraz toho najväčšieho diletanta teraz mu robí podržtašku. Hej? Takže v podstate tomu sa hovorí pevné a hodnotové ukotvenie a principiálny postoj. Európske principiálne, áno. To neviem. Takže toto je. Vtipné je nielen to, že kto tam je, ešte stále teda rokujú. Samozrejme aj generál Macko chce ísť, takže len jeho nechcú. Potom v podstate strašne chcel Mistrík, že veľký zjednocovateľ, človek, ktorý nikdy nič nedokázal. Ten Mistrík, čo odstúpil kvôli Čaputovej? Áno, a znova chce ísť, lebo si myslí, akože dobre, to v prospech, koho odstúpil, nebolo boh vie čo, ale on teda nie je žiaden veľký akože alternatíva. Čiže tiež ho nechce. Nikto ho nechce. On Výborné. Teda prišiel, ja nemám síce žiadnu stranu, ja síce nemám nikoho za sebou, ale ja to chcem lídrovať. A oni sa pozrel a kedy bola vychádzka v Pinelke, kedy končí. A nič, že poslali ho preč, lebo že chce integrovať. Všetci chcú integrovať. A všetci sa rozpadajú. Áno, áno. Tak to integrujú, že opačným smerom. A to je asi to, že keď hovoria klamstvo, vravia, že je to pravda. Jasné. Takže všetko im vychádza naopak. Čistá Orwellovčina. No a teraz jedna no je dobrá vec. No dobré, tým novým stranám ako dávaš nejakú nádej? Lebo však teraz vznikne nejaké 3, 4, 5. Áno.
A... No, tak, takto. Spájanie delením sa volá. Áno, to je spájanie nová... delením. No, a... Matematická nová axioma. Keď Iggy vymyslel, že treba Oľano dvojku, tak prišiel za Edkom a povedal mu, že vieš čo, ty musíš spojiť KDH, Alianciu a ty si taký, že integrátor, obrusovač, hrán, či čo. Sice všetci vedia, že ty si v podstate potrebuješ, aby ťa niekto ťahal, ale dobre, však si teraz uradujúci premiér, tak tak. Tak choď za KDH. Išiel za KDH a v KDH mu povedali, že dvojka na kandidátke, ale Naďa nechceme a tak. Teraz vrátil sa k Imu. No dali mi dvojku. To je pyšná ponuka. Ja ti poviem, čo si o tom máš myslieť. Povedz, že to je pyšná ponuka. Tak je na pyšná ponuka. Dobre. Takže nič z toho nebolo. A potom urobil takú vec, že nikto ho nechcel. Už aj Iggy mu vravel, že ako u nás ne, že to už fakt. Akože... Spolu to ja už kuriak, ja som v podstate konzervatívne hnutie. Ja nadávam transrodovým ľuďom. Ja sa budem ako... Môj vzor je v podstate... Kuriaka nikto nepozná, tak neviem, ale Záborská, títo, že ja som tvrdo sociálna... Vydržať 30 rokov s jednou témou. Áno, áno, áno. No a skóre v parlamente 19-0, hej. Čiže vždycky si Janka Ciganíková natrela na chlieb. Čiže ostáva tam len preto, aby prehrávala. To je akože jej politická stratégia. Pre Boha nikdy nič nemôžem presadiť, lebo potom stratím akúkoľvek agendu. Tak. No ale vraj, čo hovoria, že má dobre vytetované obočie. Áno, áno, ja som si všimla, že na ten vek veľmi pekne to robili. Tetovačka je dobrá. Nenápadne. Áno, takže týmto zaujala, lebo však čím iný muž. No a teraz... Čo je hrozné, samozrejme, on si myslel, tých to zjednotíš a teraz akože vlastne budeš priateľný pre Saskárov, teda myslím pre voličov Sasky a pre PSK. A pošleš môjho úhlavného nepriateľa Riči Sulika preč z parlamentu a PSK oslabíš. A potom naraz bác príde a teraz 42% voličov demokratov sú tí, ktorí... Určite, ktorý predtým volil, alebo takto, 42% tých voličov sú z Oľana, tých, ktorí určite by volili, alebo pravdepodobne volili ke prieskym. To znamená, z nejakých 7 niečo, možno že 8, padol na 4,8, 4,9, v jednom prieskym mala 5. Hej? Čiže že úplne ideálne by bolo Oľano 1,4,9, Oľano 2,4,8, dokonale, dokonale, to není 10, to je 0. 4,8, 4,9 je 0. Sa nedostanú, samozrejme. Presne tak. Čiže kiež by sa to stalo. Ale teraz... oni to mali asi tak vymyslené, že dajú to dokopy. 5 a 5 nie, a 10. Nie, nie. No to áno. Ide o to tie desatinky. Teraz tam bude. Jasné. No nie, tak zatiaľ to je tak, že sú v jednom prieskume malo 5,0 a v jednom mal 4,9. Čiže jeden by sa dostal, druhý by sa nedostal. Boh dá, ešte takto. Teraz sa hovorí, že v Saske, ale to sú len klebety, čo som dostal, že chcú reinkarnovať Korčoka. A keby Korčok, že naozaj ide na čelo, ale nie je tak, že budeš líder a keď to vyhráš potom, normálne natvrdo, Riči ostáva preč ním, a on je predsedom strany. Keby na toto kývol, čo zatiaľ nechce, tak samozrejme prvý, kto na tom zachrčí, ale že brutálne bude Edko. Hej? To znamená, tým je odpálený, lebo Korčok... Dneska všetci príčetní ľudia hovoria, že s dvoma ľuďmi sa nikdy a žiadnej okolnosti nedá. Jeden je Iggy, druhý je Sulík. Títo dvaja, nedá sa s nimi. Aha. Každý, kto by s nimi išiel, nemôže mať príčetnosť. Bude vždy hádka. Keby tam bol, nie že hádka, to bude rozpad. Časový, to je normálne, akože konflikt časovaná vždy. Bomba a Ej. Vybuchne to. A v podstate, keby tam bol Korčok, tak je šanca, že keď jednak teda Saska môže mať 8-9, alebo vráti sa na tie, ktoré mala predtým. A samozrejme, totálne vyzmizikuje Hegerových demokratov. Takže toho majú nočnú moru z Elm Street. No ale uvidí sa, či nakoniec povie, ísť do dnešného prostredia politiky je tak silne toxické, že Korčok má úplne iné podmienky. V Globseku môže byť šéf, zober si ho do NATO, všade možné. Prečo by sa s takými obskúrnymi figurkami naťahoval? Takže sám môže som zvedavý. Môže žiť ako Klus. Presne si, tak. Bude si klusať. Klus má 7 rokov s 25 tisícovým platom. To je ako veľmi slušné. Takže to je ako niekedy bolo, že OF, že očakám vám funkcii, tak on je pres. Alebo dneska v slovenčine OT-čko. On by mal ako... V Anglicku majú meno, MP, Member of Parliament. A on by mal mať Miro Klus. Očakávam trafiku. OT, hej. Takže teraz dostal. Je to v tomto.
Aj, no ešte není to celkom isté. Myslíš, ale že ešte sa niečo môže zmeniť? Ešte tam môžu byť aj Procházka. Som myslel, že bude a sudcom. A potom išiel taký teplý bonz od Mazáka, kdekoho, od Sulika, ho tam zarezali tesne predtým. Tiež to bolo cez 20 tisíc. Áno, a nebol veľký hlupák. Dalo sa... On bol na rozdiel od neho naozaj že kvalifikovaný, právo. Akorát s tým charakterom to troška pokrivkávalo. No s tým charakterom, ako si to panoptikum teraz opísal, našiel no. Si tam niekoho s charakterom. S charakterom? Akože toto v slovenskej politike? To sa ťažko hľadá. Ja som to chcel tak troška nadľahčenie, ale ty si to robíš tvrdú komédiu. Ale dobre. Ale dobre, ľudia keď, potrebujú. Jasné, jasné. Ja teraz takto poviem, že keď toto povieme, ako sa delia alebo spájajú delením a potom je tu predsa len, keď máme byť troška pozitívny, tak nejaký pokus, že... Danko, ktorý teda má svoje maslo na hlave a všelijaké iné veci, ale jednu vec sa mu podarilo si uvedomiť a to je to, že keď pôjde sám, tak bude mať tri niečo, dostane štátny príspevok, bude dávať tlačovky, ale tým to skončí. Toho a už nebaví, to pozná z toho. Toho už nebaví a teraz akože veľmi veľa ľudí to bude predýchavať, ale ja som mu vravel, že keď urobí niečo dobré, tak ja to kľudne pochválim. Takže teraz nastáva tá chvíľa. On teda rokuje s viacerými menšími stranami, hodnotovo blízkymi, že otvorí kandidátku a dá im priestor. To je príjemné, nie? To je šanca, ak ega vydržia, ak sa to nerozpadne, lebo to tiež nie je v pohode, akože jednoduché. Tak ega vydržia. Tak si myslím, že by to mohlo ísť. Lebo povedzme, že dneska bol teraz jeden prieskum, mal 4-1. Ja si myslím, že Huliak a Národná koalícia dá tých 1,5 určite.